Si pripravený? Jaj. Debatky s Nikou. Dnes je môjim hosťom spisovateľ, hudobník, cestovateľ a človek, ktorého slova dokážu meniť pohľad na život. Je autorom obľúbenej série Šlabikár šťastia, ale aj mnohých ďalších kníh, ktoré ľudí učia žiť s pokorou, láskou a porozumením. Pavel Hirax-Baričák. Ahoj, vítaj. Ďakujem vám, že sa môžem takto prejaviť. Som veľmi rada, že som ti neskomolila meno. Ale teda, keď už sme pri tej tvojej prezývke, tak prosím ťa, čo to ten Hirax znamená? Jaj. No, ľudia to o mne vedia, že ja som od malička počúval metal, aj hrám metal a keď som bol maličký, 14-15 rokov, tak sme si vymýšľali s chalanmi v partii prezývky. No, tak ja som si vymyslel, že Hirax, že podľa takej americkej hardkorovej kapely, tak ona sa volala Hirax, tak som si to tam dal, že ja budem teda Hirax. No a odtedy sa to potom vlečie cez ten môj punkovo-hardkorovo-metalový underground a veľa ľudí ma poznalo ako Hirax a keď som začal písať knižky, tak som stále dostal Hiraxom, takže som Hirax. No. No a povedz mi, že ako sa v týchto dňoch máš a že čo ti robí najväčšiu radosť posledné dni? Sú trošku hektické, lebo vyšiel mi tento nový Šlabikár šťastia a s tým začalo aj to turné, takže sme s Janičkom Martonom, ktorý ma doprevádza ako muzikant a poet na 4. meste. No a do toho dokončujem album s Ramchatom, takže udobrujem klipy cez rôznych ľudí, čo nám ich točia. Zároveň chodíme mixovať album Gadankovi, Mičincovi z Desmodu. Do toho tie klipy robím, ešte som dokončoval klip Svetlovlád a do toho Jankovú zbierku Nektár, do toho som vydával knížku zase inej autorke. No, do toho samozrejme rodinka, škola, deti, dve detičky mám. Takže začalo sa to mierne zhusťovať, ale to je v poriadku, akože v lete vždycky oddychujem a potom tu jeseň zvládnem a potom zase nastane v zime pokoj, takže je to fajn. No, normálne som chvíľku odratávala, že čo robím ja s mojím životom zle, že to nemám také nabité, ale ty si teda človek, ktorý často hovorí aj o tom vnútornom pokoji a tom vnútornom šťastí, tak ako vyzerá taký tvoj bežný deň, keď máš pocit, že je všetko v takej rovnováhe? Tak mám jedno šťastie, že ja keď som už bol na škole, na priemyslovke, potom aj na vysokej, ja som si vždycky vo vnútri afirmoval, že ja budem robiť sám pre seba. Že ja nebudem nikdy chodiť do roboty a niekoho počúvať. A fakt som si toto hovoril a dlho som nebol zamestnaný, 2 roky, hral som na gitare, cvičil som stupnice a som máme vravel, že ja proste, kým ma nebude niečo baviť, ja do roboty nepôjdem. No, tak potom sa objavila práca v rádiu Rebeka, kde som bol zvukár a skončil som tam ako technický riaditeľ, ale aj tam sa to už tak nejak predpovedalo, že vlastne ten náš riaditeľ bol taký, že on vravel, že mne je jedno, kedy budete chodiť do roboty. Že môžete to byť aj 1 hodinu, ale práca bude spravená. To znamená, ja som bol už tam absolútne oslobodený, že ja som chodil na 10., 11. do roboty, to mi vyhovovalo, potom som tam bol možno do 4., do 5., do 3., ako kedy, robotu som spravil a potom, keď rádio padlo, tak som už rovno prešiel na vydávanie CD-čiek, platní, kaziet a z toho potom na vydávanie kníh, na písanie kníh. Takže môj ten deň, už sa dostávam k tej odpovedi, je taký, že ráno vstanem a buď zalemujem nejakú knihu, alebo píšem nejakú knihu, alebo dokončujem nejaký klip, že strihám momentálne teraz, hej. No alebo keď je v leto, tak som zasadil 2 sady, tak som veľký poľnohospodár, som veľký sedlák, mám 2 záhradky. Chodím okolo kríkov, hnojím, sadím, presádzam. Ešte aj teraz som zazimoval sady a ešte tam chcem nejaké egreše popresádzať, čo som si pripravil, políčka na to. Takže táto príroda, toto hranie sa so zemou ma veľmi baví. No a do toho samozrejme vo voľný čas sa snažím cestovať, že zobral som so švagrom auto a so synkom a prešli sme Rumunsko na aute, až dole sme prešli k Čiernemu moru, takže celé Rumunsko sme prebrázdili v lete. Zobral som ženušku do Toskánska, takže zase 6 dní sme išli po Toskánsku. Že každý deň nejaké 2-3 miesta sme pozreli. Ja mám rád strašne cestovanie a do toho ešte nejaké túry, takže takto vyzerá môj život, takto si ho nejak miešam, že cestujem, chodím, pracujem a snažím sa, znie to čudne, robiť to, čo ma baví. A ja to ľuďom hovorím, že je to len na nich, ako zmýšľajú a tak sa im to začne diať. Bože, keď ťa tak počúvam, tak ja normálne počujem fakt stále toho Ďura Hnilicu, ktorého mimochodom pozdravujeme. A vy máte ešte aj rovnakú retoriku. Ešte normálne cítim z vás niečo také rovnaké. Ešte aj rovnaké banery. To je môj mladší brat, takže veľa sa odo mňa naučil. Áno. Vieš, čo by som chcela teraz vedieť, Pali, že podľa mňa, že človek, keď ide napísať nejakú knihu,
Tak minimálne my umelecké duše to máme tak, že musí ti prísť nejaké také vnúknutie. No a ty si teda napísal Šlabikáre šťastia a zrazu sa z toho stal absolútny fenomén. Tak stalo sa ti predtým, než sa toto celé stalo, nejaká taká predstava, alebo mal si tak vnútorne v sebe ten pocit, že idem napísať teraz niečo, čo proste naozaj obletí celý svet? Nie, to bolo práve, že absolútne naopak, že ja som sa o tú psychológiu a takéto duchovné veci, ako to vlastne funguje a prečo sa to deje tým ľuďom aj mne, hej, že tam musia byť nejaké tie vesmírne pravidlá a tak som to pomaly objavoval a písal som blog. Mal som blog na Smečku, hej, kde som bol veľakrát zatracovaný, hej, že čo tu dávam za blúdy. No a potom moja ženuška raz bola so mňou predávať v Žiline na prednáške a bola plná sála a mal som len romány ako, hej, a básne nejaké vydané. A ona mi stále hovorí, že ľudia sa pýtajú na to, čo prednáša, že oni nechcú tie romány, že prečo to nenapíšeš? Ja hovorím, že ale veď toľko ľudí to napísalo predo mňou, na čo to ja mám písať, že tu bol Miguel Ruiz, hej, Sinelníkov, hej, Ošo, veď veľa ľudí a úplne kapacity oproti mne, hej. No tak som zozbieral tie blogy a pripravil som tú knížku, ten Modrý šlabikár, nevidím ho tu. A išiel som za manažerom bývalým Martinuse a vravím mu, že ja chcem vydať knižku a že ja ju chcem dať za 100 korún. Že lacno, že zadarmo, hej, to boli vtedy, akože, že výrobná cena a krát 2, čo si zoberete akože vy ako provízia, že nechcem na tom zarobiť. A on mi na to hovorí, že ale Paľko, to ti ľudia neuveria, že nebude to uveriteľné, budú to brať ako akciu, ako výpredaj, daj tomu normálnu cenu a začneš si vážiť sám seba. No. Vďaka tomuto rozhovoru, ktorý trval možno 5 minút, som sa stal aj veľmi bohatým človekom, hej, lebo vlastne fakt sa to začalo vo veľkom, akože ono sa to otvorilo, že to som v živote nepredpokladal, ani som si to neafirmoval, ani som si to nežiadal, ako, hej, že... Takže toho Modrého šlabikára sa predalo nejakých 100 000 kníh ako kusov, to je neuveriteľné, hej, že veľa ako, hej, takže potom už to šlo, potom ma upozornili, že každý ďalší diel je delené 2, že tak to funguje a som vravel, že to je stále pekne 50 000. Tak minimálne dnes to bude počet kusov Modrého šlabikára 100 001, pretože ja mám dnes na ňo záľusk a viem, že dnes príde môj čas, kedy ho mám dostať aj ja. No a som veľmi rada, že si mi odkryla aj takéto pozadie, pretože ja tiež tak dlhodobo v sebe nesiem, že chcem napísať knihu a niekde už vzadu ju mám. Len ešte som neurobila ten krok, že idem to spraviť, ale ja ti hovorím, že to bude bestseller, keď ja začnem o mojom živote písať. Iba ti poradím, napríklad toto som vydal na jeseň, Teoma, román. Prišiel mi skvelý nápad, hej, môžem to tu už prezrať, už je to vonku, že na planetu príde zástupca dobrých síl a vybere si takého človeka, ktorý sa chce snažiť stať lepším človekom a povie mu, môžeš konať zázraky, všetko máš dovolené teraz, hej, ale nemôžeš pomôcť sebe. Musíš spraviť dobrý skutok tým. A potom príde na planetu takisto aj zástupca zlých síl, vybere si takého zlého človeka, hej, a povie mu, môžeš konať hocičo. Dávam ti zázračnú sílu, ale môžeš iba uškodiť niekomu. A začne sa taký boj dobra so zlom. Prečo to hovorím? Ja som tento nápad si mujkal v hlave možno 3, ak nie 4 roky. A som si stále vravel, to je perfektný nápad, s tým sa dá veľmi pracovať, ako, hej? Lebo mne už takýchto nápadov prišlo, ale oni odplávali. Že proste ako keby sa tie múzy urazili, že ty si to nenapísal, tak čau. A zabudlo som na to a tá sila vnútorná moja k tomu motívu ako keby vyprchala. Ale k tomu to nevyprchala, lebo som si ju stále mojkal a občerstvoval, je to dobré, nemôžem, toto nepustím. Hej? No mám ešte takú otázku, že či si myslíš, že sú tie tvoje knihy pre každého, alebo si ich nájde len ten, kto to potrebuje v tom čase, keď ich číta? Je to tak s každou knihou, že keď niekto píše nejaký ženský román alebo román o smrti svojej manželky, že je s tým zaťažený, tak to si pritiahne tých ľudí, čo majú podobné trápenie, alebo podobne sa chcú zasmiať, alebo podobne chcú cestovať vďaka tomu cestopisu. To znamená, každá knižka pre niekoho je určená. Takže neexistuje knižka na svete, čo by možno veriaci mohli napadnúť, že Biblia áno, hej, že by posielala všetkých. Hej. Biblia takisto míňa ľudí, čo vyznávajú islám alebo nejaké iné náboženstva. A som nedokončil, že mojkaj si ten nápad, lebo veľa ľudí mi píše, pán Baríček, chcem vydať knižku, ja sa pýtam vždycky, už ste niečo napísali? Že nie, tak prečo mi píšete? Napíšte 2-3 kapitoly a netárajte tu do vzduchu. Hej, začnite konať, lebo bez toho je to len plácanie tej prázdnej slamy. No. Vidíš to? Tak to je teraz pre mňa taká motivácia, že keď to budem mať, tak môžem ti to poslať. Môžeš, ale ja nie som nejaký kritik, ja som vďačný za každého, kto tvorí. Okay. No a ono tam je aj dobré,
to umenie vypísať sa, hej? Že naozaj je to tak, že čím viac človek skladá pestičky, tak sa stáva lepším skladateľom. Čím viac človek viac tancuje, má otancované, tak sa stáva lepším tanečníkom a pomaly aj choreografom. A ten, čo zase píše knihy, musí písať. Veľa z toho bude brák a potom sa vykvitne. No ty si teda spomínal, že aj veľa cestuješ, tak čo tebe osobne to cestovanie dáva ako človeku? Okrem toho teda, že spoznávaš rôzne kultúry, krajiny a tak, ale že posilňuje ťa tá každá nejaká cesta nejako mentálne, duchovne? Veľmi mi rozširuje obzor na toto bytie, že keď prídem do Ekvádoru, alebo do Etiópie, alebo neviem, do Vietnamu, to zrazu je tam úplne všetko naopak, ako by som sa vyskytol na nejakej inej planete. Že majú iné hodnoty, ináč funguje cestovanie, ináč sa sebe správajú, ináč sa objednáva jedlo. Hej, že proste tá krajina, že vy si musíte otvoriť nového človeka v sebe. Nového Ekvádorčana, hej, nového Novozélandčana. Hej, to bez toho nejde, Takže naozaj to cestovanie veľmi, veľmi človeka rozširuje. A samozrejme sú tam aj také úlohy toho seba spoznania a viery v sebe a takého, že sa človek prestane báť. Lebo musí prekonávať množstvo štrapácií, čo tá cesta s batohom, vlakmi, autobusmi prináša, že rieši tie veci. Hej, že to není len tak. To znamená, človek sa vracia vždycky taký silnejší a rozšírenejší. No z akej cesty si sa vrátil naposledy? No vďaka tomu, že mám tie detičky, tak sú to už viac takéto lokálne a možno menej nebezpečné cesty, ako som spomínal, že to Rumunsko. Aj keď mnoho ľudí to považovalo, že wow, autom idete 10 dní cez Rumunsko. Hej, ale tak je tam ten Elbrus, čo som vyšiel v Rusku ešte pred vojnou. Hej, to bolo taká cesta veľmi krásna. Teraz je zakázané možno niektorým hovoriť o Rusku, ale že ten Elbrus mi veľa dal, hej, lebo to je aj taká skúška chlapstva. Hej, tam mi veľa tá cesta, ten výstup tou severnou stranou ukázal, že proste je to všetko o hlave, že aj ten výstup, hej, do tej výšky. Takže ďakujem za každú jednu cestu. Aj keby to bol výlet k Balatónu alebo k Hevízu, ktoré mám rád, to kúpeľné mesto, tak vždycky sú to nejaké veci, že wow, že ďakujem. Žijeme podľa mňa v veľmi rýchlej dobe. Všetko, čo sa okolo nás deje, je plné stresu a plné tlaku. Tak ako si ty možno udržiavaš takú tú úplnú rovnováhu medzi tým duchovným svetom a tou realitou, prácou, stresom, zodpovednosťou? V prvom rade som spravil také korekcie v živote, že som povedal, že toto robiť už nejdem. Ja som veľa vecí musel popúšťať, hej? A že stále som si vyberal, že koľko mi to bere času versus prináša možno peniažkov a to, čo mi bralo veľa času a prinášalo toho menej, som to proste pustil. Hej, ja som mal veľa činností, skoro poloagentúrny, vyrábal som odznaky, mal som vyšívacie stroje, vyšíval som na textil, vyrábal som trička, svoje motívy som tlačil a tak a to všetko som poslal preč. Že proste radšej nech mi zostane viacej času. Lebo keď sa mi malo narodiť dieťatko, tak moja susedka, taká milá, Dáška mi povedala, Paľko, užij si deti, lebo ani nebudeš vedieť, ako rýchlo vyrastú. A ja neviem, prečo sa mi to tak zapísalo do hlavy a som za to vďačný, že som tak vtedy spomalil. No. Napriek tomu, že som tak veľa vymenoval činnosti, čo teraz na jeseň ma čaká, tak ja mám leto veľmi pokojné a naozaj záhradkárske, že záhradkársko-ovocinárske, takže to ma teší, cestovateľské. Vtedy naozaj sa nadýchujem. A prednášky mám vždy iba tieto 2 mesiace na jeseň a potom ešte vyrazíme február, marec, nejakých možno 10 miest a mám to zo stola. No. Takže je to o ľuďoch. No, pozrám, že dnes si prišiel obutý. Že máš ešte tieto fázy, kedy chodíš bosy? No, už nie som v tom taký možno radikálnejší, lebo veľmi pekne ma k tomu naviedla moja prasknutá platnička, kde som prišiel pani fyzioterapeutka Feriančíkovej do Ružomberka a ona so mňou zviedla taký ten psychosomatický rozhovor, že čo robím, ako chodím, ako sa stravujem a ja, že začínam ráno jogurtom a semiačka a ovocie, som vegetarián a chodím bosý a až do októbra, ja tam stojím na betóne, pozerám kapelu. A ona ma tak počúvala, a potom mi vraví, no, chodím sa otúžovať v januári, vysekám dieru do jazera a ona mi tak vraví, dobre, pán Bariečaj, no, robíte to všetko naopak, ako by sa to malo, hej, že vy sa ochladzujete, že vám nefunguje spodná termodynamika nôh, máte tam chladnejšie, a tak v duchu si vravím, ako to ona vie, hej, že naozaj to tak bolo. A vy by ste mali teplo dodať a vy to tomu telu uberáte.
Takže zmenil som stravovanie, vrátil som sa k radám starých matiek a babiek, hej, že proste začni horúcou polievkou, hej, že mnohé také, hej, pí ryby olej, ako pili aj oni. Takže nemám problém, keď cítim, že sála je prekúrená, sa dať naozaj, že na boso, ale už nebudem napríklad dneska vyzutý, lebo by som šiel proti svojmu telíčku. Takže ono je tak dobre počúvať, čo to telo hovorí a spraviť tú korekciu. Takže niekto môže byť naozaj fruktarián, keď mu funguje termodynamika, že naozaj mu je horúco a je mu teplo, že spáva pri otvorenom okne aj v januári, tak super, môže jesť ovocie, lebo bude ho schladzovať. Ale ak niekomu chýba teplo, tak by mal si dať pozor s ovocím, aj s úhorkami a s takými podobnými stravami, potravinami, ktoré sú vlastne ako chladiče. Načítať si, ktorá potravina dáva teplo a ktorá odoberá. No. Všetko má so všetkým súvisť. Ako. No, na teba by som nikdy v živote nepovedala, že si metalista. Toto akože mi vôbec k tebe dokopy nejakým spôsobom nejde, ale čo ti možno teda práve tá hudba dáva iné, než to písanie? Možno je to taký ventil. Tá moja nevlastná sestrička, ako sa voláme s Jankou, Sofiou, Tomkou, tak ja som sa aj na toto pýtal, že Janka, ty mi to môžeš len povedať, prečo ja som ten metalista a prečo keď robíme skladbu, tak ja prvý hovorím bubeníkovi, teraz by sa mal dať tú klepačku, to najrýchlejšie tempo. No lebo to je tvoj ventil, to je to, čo ťa spája so zemou, aby si ty neuletel. Hej, ty by si už bol niekde úplne v duchovne a možno je to dobré, že si spojený aj s tou zemou a to je ten metal, ťa uzemňuje. Hej, akože to je ako, to nemá znieť zle, ako ja považujem naozaj metalistov medzi najlepších ľudí na svete. To sú veľmi pokojní ľudia, hej, že to, že majú taký imidž, ako majú, ktorý v 80 90 rokoch naháňal niekomu hrôzu, že dlhé vlasy, reťaze a vybíjaný, tak je to len možno ten imidž, ale vo vnútri sú to naozaj veľmi pokojní ľudia a veľmi niekedy aj vedia sa sústrediť na detaily, lebo počúvať album, to teraz napríklad mladí ľudia nedokážu. Oni majú nasťahovaných 600 albumov alebo Spotify a ani nevypočuli ani jeden album celý. Oni nevedia vypočuť ani 4-minútovú pestičku, hej. 90% mladých počúva hip-hop a ten hip-hop už má tak, že má tie sľučky, ktoré sú zatiahnuté do fade-outu pri minúte a pol. To všetko je sociologický dôkaz toho, že sa nevieme sústrediť, nevieme ísť do hlbokej práce, nevieme ísť do niečo, že to je to, čo hovorím, sústrediť sa, že ísť do detailov. Ja si myslím, že mnoho ľudí sa už v dnešnej dobe nevie sústrediť a ja sa priznávam, že v rámci sociálnych sietí som aj ja už ovplyvnená, že niekedy sa tak prichytím pri tom, že veď ja vlastne počúvam, ale nepočúvam. Alebo že niečo som teraz počula a zabudnem, vieš? A že úplne, akože žijeme v zvláštnej dobe, naozaj, tak by som to asi zhrnula. A neviem, že kam to ešte smeruje, ale zhodou okolností, včera, keď som vysielala, tak som našla jeden článok, ktorý hovoril o tom, že prichádzajú už aj do Európy roboti. Môžeš si ho prenajať za 500 eur. To je skupina Olympik, roboti už jdou, to je pesnička zo 70 rokov. Áno, tak predikcia sa naplnila. Ty čo si o tomto myslíš? Nemáš strach z toho, čo k nám ide? Ja si stále myslím, že ten človek si vytvára vlastný život. To znamená, že keď ja začnem mať strach z robotov alebo neviem z čoho, no tak už to dopredu si priťahujem ako. No, ja som vyrastal, som človek starej doby a nech sa to teda deje ako. Ja si aj tak budem priťahovať stále ľudí na rozhovor pri káve, hej, že sa niekde stretneme, porozprávame, hej, že nechcem uletieť. Ja využívam digitálne médiá, využívam sociálne siete, ale nechcem sa stať ich otrokom ako, hej. Nechcem, aby som podľahol nanofóbii, hej, to znamená stále čekovať, koľko lajkov, kto mi čo píše a podobne, hej. To znamená, napíšem status, ale odložím a za pol hodinu pozriem, hej, a potom ma ľudia upozornia, pán Beriča, dneska ste tam dali, že zlý čas, hej, tak sa opravím po 2 hodinách, hej. Takže napríklad aj tá prokrastinácia, hej, to je vlastne, že sa človek nevie sústrediť a pustiť do roboty. Je to vlastne chorobné odkladanie vecí. Čoraz viac ľudí na to začína trpeť. Generácia Z je nezodpovedná, hej. Oni teraz vchádzajú do praxe 20-25-roční ľudia a oni nedokážu vydržať. Alebo povedia, to robiť nejdem a chcú začať komunikovať so šéfom, ako to má robiť, ako to má zmeniť, ale toto nechce žiaden zamestnávateľ. To znamená, je problém s týmito ľuďmi a deťmi, že to bude ešte horšie, hej, že vyhľadávajú 50-tníkov, starú školu, že proste toto správ a on to dokoná. On vie, že nemá čo, môže navrhnúť nejaké veci, ako by sa mohli byť lepšie, ale nikto nechce predsa niekoho, kto sa zašije, kto to nespraví, kto sa bude vyhovárať a kto po 2 týždňoch povie, to není pre mňa, to je náročná robota čašníčky alebo skladníka. Hej? A už vonkoncom neviem,
čo nastane za 20 rokov, lebo keď mi moje deti rozprávajú o tom, že si týkajú s pani učiteľkou, že spolužiačka a že hovoria, no ten účes vám nejde a to ste ako oblečená a začne to rozebrať celá trieda, alebo spolužiačka vyjde na lavicu a začne tam tancovať a upozorňovať na seba, alebo chalan tam hrá hru počas hodiny, učiteľka upozorní, on jej vynadá, ona ho chce nechať neskôr, on povie, že na to nemáte právo, odíde. Hej, že proste to sú také nakladačky, že čo potom bude za 20 rokov z týchto ľudí. Už vonkoncom sa nebudú dokázať zaradiť do spoločnosti a vnímať nejaký celok a vedieť sa aj prispôsobiť, pretože ja verím v hierarchické usporiadanie spoločnosti. Ani ja som nebol hneď nejakým, že vlastnil firmu. Tiež som chodil na veľa brigád, do 13 rokov som brigádoval. Musel som vedieť, kde je moje miesto. A to teraz tí mladí nevedia. Ale my im to poskytujeme. Rodičia, učiteľa, celý školský systém. Tam predsa musí byť jasné, že učiteľ je ten líder celého tohto. Ale keďže oni sú na jednej úrovni, tak to nemôže tam nikdy byť. Tie deti nebudú rešpektovať ani rodičov, ani policajta, ani právnika, nikoho. Lebo si budú myslieť, že môžu byť drzé, môžu odvrávať a môžu oni riadiť tento svet. Ale oni majú čakať. Ja som normálne v šoku z toho, čo hovoríš, pretože za mojej éry, keď ja som chodila ešte napríklad na základnú alebo teda aj na Gimpel, tak akože boli tam naozaj nastavené prísne pravidlá a my sme sa bali čo len, že šuchnúť so šitom, pretože to už nie, jak nastal ten pohľad, tak by sme všetci vedeli, čo bude, že buď pôjdeš klačať do kuta, alebo hneď poznámka, alebo čokoľvek, že mobily nám brali za každým do krabice, sme to odovzdávali. To sa deje aj teraz, no. To si ešte stále mladučka, že keď už boli mobily ako. No ale akože to boli už tak v 9. ročníku, som dostala takú malú Nokiu vtedy a to len, že mama mi mohla zavolať, že áno, idem domov. Dobre. To bolo všetko. Ja nie som za toto, čo som počúval od mojej mamy, že trstenica, bitka. My sme museli ešte takto sedávať s rukami. Začala hodina, sme tam stali v pozore. Hej, že nie som za to. A my sme sa ešte aj modlili pred každou hodinou. Je to možná. Hej? Že nemá tam byť zase taký despotizmus, až také nejaké uniformovanosť, až taká. Ale zase prílišná sloboda není dobré. Ako ja to viem. Musia tam byť hranice, musia tam byť nejaké pravidlá. A to, že to teraz ľudia skúšajú v určitých oblastiach, je to galiba, lebo už psychológovia a sociológovia varujú, že pozor, toto sú následky. Že tie hranice by mali byť nejak nastavené, ale veľmi dobre a odborne. Ako. Napríklad, čo som išiel Škandináviou, Fínsko, Norsko, Švédsko, oni sa vracajú k domácim úlohám. Hej, a tu sa presne, my ideme len do toho, predstavme deti zaťažovať. Sárka mala previerku z matematiky a ja sa pýtam, ukáž mi, čo ste počítali nejaké príklady. Ona mi ukázala jeden príklad, vzorový, ktorý mal ešte zle odpísaný a nič viac. Hovorím, Rachelka, ona má dve mená krstné, Sárka Rachelka, že ty si nevypočítala ani jeden príklad a vy máte mať z toho previerku, že nie. No tak ideme počítať. 50 príkladov, kým konečne to bolo, že každý druhý bol bez chyby. Veď to nejde bez tej praxe. A ja hovorím, dobre, veď nemusí mať domáce úlohy na 2 hodiny, ako sme mávali ja. Veľakrát hodinu, 2 som robil úlohy. Tak 2 príklady na počítanie po obede, niekedy večer, keď si to dieťa prejde 2 príklady, nikoho neuškodí. A nebude to mať ani psychický dopad. Práve naopak. Je to vedenie k cieľavedomosti, k dokončovaniu, k zodpovednosti za svoje úlohy. To sú jej úlohy, to nie sú moje úlohy. To znamená, mňa nezaujímajú, čo majú deti za úlohy. Keď niečo nebudeš vedieť, spýta sa, ja ti poradím. Ale ja s tebou úlohy nerobím. A ja som to presne aj, hovorím to aj rodičom. Keď si sadnete s prváčikom a začnete hneď s ním, tak čo máme dneska za úlohy? Tak on sa to naučí a budete ešte ako 6, 7 sadať, lebo on bude čakať. Mama, poďme robiť tie úlohy. Ale to mama so mnou nikdy moja nerobila. A jej za to ďakujem. To sú tvoje úlohy, ja zarábam peniažky a máme to rozdelené. Áno, presne tak. Správne hovoríš a verím, že sa toto dostane k čo najviac ľuďom, tento point, pretože je naozaj veľmi haniť, dôležitý. Že pán Baričák, despota, že vy ste za tú starú trstenicu a úlohy nie. No, netreba si všimať takéto komentáre. No, ale si tu dnes, aj kvôli tomu, že tu máš dnes svoju prednášku, tak by si nám mohol povedať, že na čo sa dnes môžu ľudia tešiť. No, dneska nebudem rozprávať o takých psychologických rovniciach, ale skôr takých hĺbších, že vlastne že je to vedomie a podvedomie a oni spolu veľmi spolupracujú. Takže keď skrátke to mám povedať, že to podvedomie, alebo ináč poviem, to, čo sa nám v živote stalo a my sme na to nejak zareagovali, tak to sa v nás zapísalo. A to sa zapísalo v tom podvedomí. Príklad. Rodičia sa hádajú, teraz tam sedí dcérka a vidí, oni toho majú dosť, ja do toho vstupovať nejdem, ja teraz som niekde bokom, nesmiem do toho vstupovať a ona sa naučí mlčať.
A tak sa stane buď obeťou, neskôr model, alebo model zachraňovateľa, alebo model mierotvorcu. Ona bude mlčať, lebo ona sa naučí, že moje šťastie je také ako nejaké druhoradé. Najprv musím dať na poriadok rodičov a vznikne z toho takýto modul. A potom ona zistí v 40-ročná alebo 50, že vlastne ona nevie sa vyjadriť, nevie povedať svoj postoj, je ubližované, ona mlčí. Hej? A práve o tomto to je, že keď to človek postrehne, ako si napríklad ty postrehla, že sa nevieš už sústrediť a že pozor na tie mobily, lebo si to aspoň postrehla. Tak je to presne o tom, že musí to človek postrehnúť, pomenovať a potom to v tom podvedomí prekódovať. Takže dneska ľudí budem učiť, že ako to prekodovať cez hladinu alfa, alebo jednoducho meditáciu, čo tu aj v druhej časti spravíme, takú praktickú ukážku. A zároveň počas dňa posilňovať ten vzorec, že ja sa prejavím. Že ja sa zdávam modelu zachraňovateľa, alebo mierotvorcu, alebo obete. To sú tri rôzne, každý sa prejavuje ináč. A zároveň, keď príde chvíľa, tak povie, ja sa chcem prejaviť ako nový. Tu som to premazala, som tá, ktorá si váži samú seba, ktorá sa ľúbi a ktorá vie vyjadriť svoj postoj a názor svojej duše, svojho vnútra. A zároveň, keď tá chvíľa príde, tak ona sa prejaví. To znamená, stará nahrávka slabne a nová sa premazáva. A nejaký čas a nová nabehne. A nová je uložená v podvedomí, podvedomie si uvedomí, že takto pán, ty to tvoje vedomie chce a tak sa to začne diať. A tak sa môže meniť ten život. To znamená, ten nový šlabikár, reklama, jingle, je presne o tomto. Ja tam tu vchádzanie do tej hladiny alfa zo 15 krát popíšem, hej, a rôzne modely tam sú, hej, model diktátora, model zakladania si na kráse, prejedanie, hej, prokrastinácia, nevedenie sa sústrediť. Mnohé modely práve vznikajú k nesebeúcte voči sebe. Že som sa neprijala, neľúbim sa. To znamená, že naučili ma, že mám slúžiť druhým, že mám pomáhať spoločnosti, že sa mám obetovať, hej. Rôzne takéto zvonkajška. Ja na to hovorím, je to naopak, boli sme oklamaní. Musíme to spraviť znútra. Ja sa mám rád a tým pádom môžem si vážiť samého seba a tým pádom automaticky si vážim druhých, automaticky neškodím prírode, zvieratám, nikomu, správam sa slušne, lebo som slušný voči sebe. Ono to naopak nefunguje. Hej, že príde človek na etiku, učiteľ a povie, vulgarizmy nepoužívajte, slúžte druhým ľudí, musí vás vychovať z vás ľudí, ktorí budú slúžiť spoločnosti. Príde do kostola, treba sa obetovať a Ježiš sa obetoval za nás, hej? A ten človek trpí celý život a obetuje sa. Ten človek robí pre spoločnosť a zistí, že nemá ani poriadnu výplatu, hej? A potom je nespokojný. A to všetko vychádza znútra. Vzhľadom na to, že nás tlačí čas a pozrela som sa ešte raz na hodinky, tak mám na záver už iba poslednú otázku, že ak by si mohol jednou vetou zhrnúť svoje životné motto, tak aké by bolo? To je to, že stať sa lepším človekom. No. Veľakrát sa mi to nedarí, mám veľa patálí, veľa vecí, čo v sebe tiež ešte mám pomenované a opravujem. Nie som dokonalý, tak ľudia nech si ma nevizualizujú a neidealizujú, lebo to je absolútna hlúposť. Baričo nie je žiadny osvietený, iba veľa vecí nejak objavil, opravil a niektoré ešte nie. To znamená, ide tu o mňa, nie je to egoizmus. Koľko tu opravím, koľko tu postrehnem a koľko sa tu budem snažiť vedieť prekódovať, tak tým si uľahčím svoje ďalšie bytie. Takže toto je také moje moto, ak to vlastne moto je. No. Stať sa lepším človekom. Ja sa veľmi teším, že si tu dnes bol s nami, že si prijal moje pozvanie do debatiek a držím samozrejme knižke palce a samozrejme aj tebe do budúcna nech sa ti splní absolútne všetko, čo si ešte žela, že nech si to všetko ešte viac pritiahneš. No a verím, že sme sa nevideli a nepočuli naposledy. Ďakujem za pozvanie, bolo to skvelé. Tak ľudia, opatrujte sa. Do vášho šťastia mi nič nie je to váš život. Debatky s Nikou.